jedno presvedčenie možno, ktoré by ste chcel odkázať každému, kto toto bude počúvať. A čo by ste povedali ľuďom? Vážiť si komfort, ktorý máme. Myšlienky tvoria vašu realitu, ale ľudia to stále nechápu. Počúvajte svoj vnútorný hlas. Vážiť si svoj čas a rozhodovať sa, ako s ním naložím. Čas je naša taká, že najväčšia hodnota, ktorú máme. Oveľa väčšia ako akékoľvek finančné aktívum, akékoľvek investície, akékoľvek majetok, čo človek vlastní. Buď sa zlepšujete, alebo sa zhoršujete, že neexistuje stagnácia. Rozmýšľam do budúcna. To, že sa mám teraz dobre, nemusí to byť tak o 2-3 roky. To, čo robíš druhým, robíš sebe. A to, čo robíš sebe, robíš zároveň aj druhým. Aby si zariadili ten život skutočne podľa svojich predstav, aby trávili ten čas čo najviac s ľuďmi v miestach a s vecami, ktoré im dávajú nejaký zmysel a nejakú pridanú hodnotu, vnútorné uspokojenie, majú ich radi. Ten život je skutočne krátky, treba ten čas využiť. A že sa má každý človek sústrediť na to, čo dobre vie, má to rozvíjať a má mať teda to kritické myslenie a premýšľať a nielen hlúpo niečo followovať. Aby ľudia robili to, čo ich baví, že to je najdôležitejšie. Ale zase, ako som povedal už na začiatku, diamant vzniká pod tlakom. Empatia s druhým človekom pomáha najviac v vytvorení vzťahu. Najväčšia investícia je do vás, do seba, do svojho vzdelania a ideálne začať investovať čo najskôr a to môže tým ľuďom úplne zmeniť život. Vzájomný rešpekt a ochota počúvať a porozumieť si. A práve to podľa mňa posilňuje nejakú takú stabilitu aj spoločnosti, firmy, kolektívu, rodiny. Aktívne počúvanie nie je to isté ako aktívne hovorenie.